Ahoj, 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 ja som Flover 1, je tu so mnou Pavel. Pavel, Čau, povieš zdar. nám? Čau. O, dneska natáčame, ako si spraviť rezidenciu. O, samozrejme je na to milión tutoriálov, tak ale my spravíme ten milióntý prvý tutoriál, takže a bude po slovensky, takže respektíve po česky. Mnoho týchto typkov, ktorí natáčali, ako si spraviť rezidenciu, nepoužívali jeden základný príkaz, ktorý vám ukážem teraz. Takže ukážeme si dva spôsoby robenia rezidencie. To je ten základný, pri ktorom sa menej používajú príkazy. Takže tu máme baráčik, chceme na ňo rezidenciu. Všetko, čo k tomuto potrebujeme, je klávesnica a Woodenex. Tu si to označíme. Ideme na druhú stranu. Označíme si to aj tu. Nie, pardon, toto musí ísť do výšky. Takže to som zle spravil, takže tuto to ide do výšky. Takže tu si dáme takto. Počkej. Tu si sem dáme napríklad grass nebo dirt. Označím si to. Zídem dole, označím si to aj tu. Napíšem res create YouTube Mr. Flower. Tak, to je celý zázrak a teď to je rezidencia s názvom YouTube Mr. Flower, takže to je ten spôsob, ten ľahší, ten skoro bezpríkazový. Teraz si ukážeme ten oveľa lepší spôsob. Takže označíme si to tu. Teraz nemusíme ísť do výšky, označíme si to aj tu a napíšeme reselect vert. Objavila sa nám správa selection expanded to your highest allowed limit a selection expanded to your lowest allowed limit, v respektíve sa nám to odlačilo úplne až hore do poslednej kostičky, ako sa to dá zobrať, až po bedrock. Teraz stačí napísať príkaz. Res create YouTube Mr. Flower 1. Tak. A teraz si porovnáme tieto dve rezidencie. Takže ideme najprv do YouTube Mr. Flower, takže idem vysoko. Nie, tu už končí moja rezidencia. Nie. Takže idem do hĺbky. Tu hodím nuka. Nie, už zase opúšťam rezidenciu, to nie je možné. Takže ideme ďalej. A pozrime sa na rozdiely v tejto rezidencii. Idem, ešte stále je moja rezidencia. Čo to znamená? Že to funguje pomocou toho príkazu reselect vert, označíte až po bedrock, to je už bedrock, ako môžete vidieť. Takže vyletíme si hore, ešte si ukážeme výšku, takže Sakra. Takže tak. Teraz zase ideme do výšky. Sme nad mojou rezidenciou. Takže tak. Samozrejme, ak chceme zistiť nejakú informáciu o rezidencii, tak napíšeme res info a tu môžete vidieť, že moja rezidencia má 9216 kostičiek, volá sa area, akože dostupná area world je main. Prístupy, tu sa píše Otterflex, čiže príkazy, ktoré má povolené ostatní hráči, tu sú moje príkazy, ktoré mám. Tu sú nastavené pre rezidenciu. Minus PvP není PvP, minus fire split, oheň sa nešíri, minus kontajner nemôže otvárať čestku ten, ktorý nemá prístup, povolenie vlastne plus kontajner, minus tente sa nebúcha tentečko, minus ignite, fakt neviem čo je, nemôže zapalovať netherbránu alebo iné veci. Ak nemáš ten prístup nastavený, plus piston fungujú pistony, minus use nemôžeš používať a otvárať dvere, kým nemáš práva,
minus creeper, nemáš, pardon, creepery nebúchajú, minus flow, to je, že netečie voda, minus build, že nemôžete stavať, kým nemáte práva. Takže mám tieto práva, container use, build, move, takže tak. A o tejto rezidencii sa dá už len toľko povedať, že ako môžete vidieť, má pár tisíc kocočiek menej a ostatné je takisto, takže tu môžete vidieť, kto vlastní, tu môžete vidieť ten rozdiel medzi tými kocočkami. Veľkosť rezidencie je dobrý, aj výška, lebo môžete vždy nadstavávať, respektíve podstavať po to niečo. Bez príkazu reselect where som ešte rezidenciu nerobil, takže tam, kde sa to nedá, tak ja tú resku zmenším, spravím si ju inak. Jo. Ešte dneska si ukážeme jeden zo pár príkazov, ako dať povolenie stavať na rezidenciu. Pavel, skús na čo postaviť tuto. Nejde. Ako vidíte, nejde. Takže mu dám rest posuje t. Tento príkaz znamená, že player set, vlastne dávate práva hráčovi. Musíte sa dať názov rezidencie, takže YouTube Mr. Flower, názov rezidencie, meno hráča, Pavel 01, build, stačí to, alebo môžete napísať trio. Res YouTube Mr. Flower, Pavel 01, jo, build, to je tak. Takže tu môžete vidieť invalid residence, čo sa mi nepodarilo. Dal som zlý názov rezidencie, teraz už môže stavať Pavlík. A tu je napísané, že vlajka bola uverejnená alebo nastavená. Preto vlajka, lebo vlajka sa považuje ako právo, takže tak. Ešte si ukážeme, že či vie otvárať čestku. Vieš ju otvoriť? A nie nič to tu. Hej. Zkoušel jsem. Dobre, skúšal si. No tak skús otvoriť. Jo, počkej. Co nemôžu? Nemůžu. Ale jo. No, skús. Nemůžu. Takže mu musíme dať práva, respresso je to YouTube Mr. Flower, Pavel 01. A aby vedel otvárať čestky, je príkaz container T alebo triu. Pre zmenu dám triu. A teraz by už mal vidieť otvárať čestku, takže skús. Ano, už to jde. Už to ide. Takže To fachčí jak má. ešte si ukážeme jednu vec a to je use. Takže si sem hodíme dvierka. Na tom to asi nebude, ale ja sa o to pokúsim. Dobre. No, Pavel, skús otvoriť dvere. Nejde. Nejde. Takže teraz napíšeme je to YouTube Mr. Flower, Pavel 01. Na otváranie dverí a používanie páčok sa dáva príkaz usle. A dáme T alebo triu, to je jedno. Áno, snad bola vlajka nastavená, takže môžete vidieť tu. Takže skús, Pavel. Ano, už můžu. Už môže. Jedna vec, čo je dôležitá pri dávaní týchto práv alebo iných vecí, je, aby ste dali vždy veľké a malé písmená, lebo to je dosť dôležité pri tom. A ešte si ukážeme jeden príkaz a to je rest opposite, pretože veľa hráčov to nerobí a napríklad spravím si rezidenciu, nie? A chcem sa na ňu teleportovať, tak napíšem rest TP na rezidencie a ono ma to hodí niekde vedľa rezidencie, ale ja sa chcem teleportovať do mojho baráku. Čo spravím? Spravím toto. Rest opposite YouTube Mr. Flower, samozrejme stojím na mieste, kde to chcem, aby mi to
spravilo, dám, že enter, a to je, že teleport location set. Takže tu je teraz tá rezidencia YouTube Mr. Flower 1, tak sa na ňu skúsime portnúť. YouTube Mr. Flower 1. Vidíte, ono ma to hodilo nie do baráku, ale tu vedľa. A tu je píše, že teleportované nedaleko rezidencie. A teraz dám restop YouTube Mr. Flower. A hodí ma to do baráku, kde sme si to označili, takže tak. Je tu ešte jeden príkaz, ktorý funguje na veľmi málo serveroch, a to je, skúsim ho, je resetovner, to znamená vlastne nastaviť majiteľa. Takže resetovner YouTube Mr. Flower Pavel. No, nemám k nemu práva, vlastne aby som nastavil, on by bol vlastníkom rezidencie, čiže nepísalo by mi, že YouTube vytvoril hráč Flower 1, ale Pavel 01, takže tak. Tak ešte si ukážeme jednu vec, čo je taká základná, ako spraviť, aby tiekla voda v rezidencii. Napíšeme reset flow, to je taký základ. Jo, ale tu asi nejde pokladať voda. Pavel, prečo to? Idem, mitky blik. Počkej, skúsim to. Lagi. A ona sa nerozteče. Tu sú lagy. Nejde. Takže položíte vodu a láva už by tiekla. A môžete ešte zabrániť pohyb na vašej rezidencii, to tým, že napíšete reset mode false. Teraz by to malo Pavla kopnúť, alebo vyhodiť z baráku. Áno. Vyhodilo ho to z baráku. Co sa stalo? To sa stalo. A ak chcete dať práva, aby takomu nám pohyb rezidencie, napíšete res, pset, názov rezidencie, názov, meno hráča, a move a to je, alebo triu, to je jedno. A teraz už môže prísť do mojej hresky. Tak. Ešte niečo by si chcel dodať, Pavel? Zaujíma poprípade teba niečo? No. Pochopil som vše. No, tak to si nie som istý. To by si už bol iný karty, ale po včerajšku, fú. Ježiš, to je strašne. To vypadá eroticky, jo. Takže, akékoľvek ďalšie informácie, respektíve otázky, nápady a iné veci, píšte na známu e-mailovú adresu joj@tvnoviny.sk, ale nesrandujem, na flower123@gmail.com. Možno, že toto bude napísané, takže tak. Ak máte nápady na videjka, píšte, rád si s vami natočím videjko. Respektíve nám stačí poslať nápad. Nejakú mapu, áno, mapu nejakú. By som rád natočil, lebo doterajšie všetky adventure mapy, čo sme natáčali, ani jedno som neupol, lebo nebolo počuť, ako nadáva Matúš Aligátor, respektíve Matúš Svetlák, takže to by bolo krúte, kebyže ho bolo počuť, takže ja si tým nechám na iný čas. Takže tak. Tak, Pavel, už naozaj nič nemá, všetko sme ukázali. Aha. Tak toto je všetko o hlavnom rezidencii. Ďakujem za pozornosť a čaute. Čau.